Dámy a páni, monštra monštrojí, nazdar. A vítajte v ďalšej epizóde Titanfall 2. Dámy a páni, v minulej epizóde sme sa dostali do tohto zariadenia, kde sa miestni mariáci milície držali zubami nechtami pred útokmi práve miestnych dronov, alebo stalkerov, ako ich nazývajú práve v tomto univerze. Dostali sme sa sem, pomohli sme im, zachránili sme ich, nakoniec sme pre nich dokonca získali samotný Arctu, čo je špeciálne zariadenie na elektroniku, reštartovali sme generátory, nahodili sme ich a snažili sme sa poslať správu miličnému vedeniu. Snáď je ešte niekto tam hore na orbite a možno by tú správu prijal. Ovšem, to by sa nemohlo niečo posrať a náš satelitný tanier proste jednoducho zlyhal, pretože tam bola nejaká poistka, vďaka ktorej sme správu nemohli odoslať. Čiže na nás je teraz, aby sme sa vrhli práve do tohto zariadenia. Tu našli nejaké náhradné zariadenie, ktoré sa tam posralo, vymenili ho a celé to dali znova dokopy, aby sme mohli poslať práve správu vedeniu milície. Takže dámy a páni, let's go, poďme na to. Inak, ešte predtým, než pôjdem ďalej, v minulej epizóde som vám zabudol ukázať jednu vec a to je... dostali sme novú zbraň, ktorá sa volá Ronin. Ronin je shotguna, je to proste jednoducho trojhlavňová brokovnica, ktorá, robí to isté, čo brokovnica, má proste veľký spread a je skorej nablízko. Ovšem, to není dôležité. Tá shotguna, by sa povedalo, že tá brokovnica je možno hlavná časť tohto celého loadoutu, ale nie. Celý tento loadout je o meči. Jo? Už ste videli, keď sme bojovali s Ash, že Ash mala meč. Mala meč a bola hodne rýchla. Presne to je tento loadout menom Ronin. Takže ja si ho na seba na chvíľku dám. A ako vidíte, tuto máme brokovnicu. Klasická strelba, nemá žiadny, myslím, duálny mod, nemá žiadny alternatívny mod. OK, vec je, že ona strieľa nakoniec koľko? Ona strieľa nakoniec 8 brokov alebo 10? Ja som si teraz není istý. Takže, toto máme tu brokovnicu, ale teraz je dôležité čo máme ďalšie. Totižto tento loadout totálne mení útok na blízko. Teraz už nepoužívate peste, ale... ako vidíte, obrovský zasraný meč. OK, to je jedna vec. Druhá vec je, čo sa týka abilitek. Prvú abilitku máte bránenie. Funguje to v podstate ako Vortex Shield, ale na rozdiel od Vortex Shieldu, toto máte na nekonečno času, nemusí sa to dobíjať, čiže nosíte to takto pred sebou. Bohužiaľ, nevýhoda je tá, že to pravda, že nezablokuje všetok damage, čiže nejaké percento damage stále dostávate na rozdiel od Vortex Shieldu. Potom máte C-čko, čo je v podstate taký rýchly ako keby blink, ktorý keď nezvládnete, tak sa takto vyhúkate ako ja, jo. Čo je v podstate taký blink, alebo taký rýchly posuv vpred, behom ktorého ste snad neviditeľnení, alebo niečo také. Kvečko je hodne silná vec, je to v podstate obdoba toho plamenného útoku vpredu, po tej line. Akurát, že spravíte takýto elektrický útok a nezostane na zemi, proste jednoducho ubere viacej. Takže to je celé. Inak, čo sa týka samotnej ultimátky, tá presne neviem, ako funguje, myslím, že vám... Že vraj zaznamenáva známky nejakého pilota, ktorý slúžil behom Fracture Operation. Fracture? My records indicate you received a concussion during Fracture and suffered some memory loss. It was a major combat refueling operation, and one of your first assignments as a life leader. Damn. OK, behom Fracture operácie sme vraj slúžili aj my, lenže dostali sme poriadne do držky a mali sme otras mozgu a z tej operácie si skoro nič nepamätáme, avšak tá operácia bolo fakt niečo kurevsky veľké. Inak, tiež... Our scans detect a functioning uplink targeting module, 428 meters northeast. My analysis indicates a throw is our only option here. I can throw you across the gap. Are you sure about this? There is a 68% chance of success. 68% šanca. Čo tých ostatných 32%? What about the other 32%? There is a 32% chance of an incomplete traversal, resulting in catastrophic trauma, massive internal bleeding, and multiple compound fractures. Dismemberment may also occur. There is also the possibility of electrocution and disintegration within the toxic fog below. Tak teraz to BT totálne zabil. Prej. 68% na šanca, že trafím. Čo tých ostatných 32%?
trauma, vnútorné krvácanie, poškodenie kosti, je vysoko pravdepodobné, že sa rozloží v tej hmle dole, alebo prípadne zostane z teba zasraná krvavá placka. Good job, BT. Proste jednoducho BT si teraz zobral príklad z toho, čo sme mu povedali. Pamätáte si, keď sme BT mu povedali, jak hádzal tú kotvu tam, sme mu povedali, BT, čo keby si náhodou na budúce hodil nás, bolo by to jednoduchšie. Vyzerá to tak, že BT si z toho zobral príklad, pretože sa rozhodol, že so 68% šancou nás jebne niekam tam. OK, BT, good job. Verím v tvoje nadhadzovacie schopnosti. Verím, že si profesionál a verím, že ma nerozpleštíš o nejakú stenu. Wind, 3 knots, heading 274. Toto nedopadne dobre. Projectile mass 89 kg. Trust me. OK, let's go. Super. Predali sme to. I think I'm going to need some new underpants. Myslím, že budem potrebovať nejaké nové nohavice. I think I'm going to need some new underpants. Copy that. Noted for the next supply drop. Richter. Yeah, here's Richter. That damn pilot is trying to use the beacon. End this. I'm counting on you. Let's go. Okay. All security units, this is Richter. Get to the beacon now. Find den kleinen Mann und lass mich nicht hängen. Copy that. Zulu 1, Kilo 1, move in. Alpha 2, get soldiers on ground, move it. Prej, budem potrebovať nejaké nové spojáre byty. Jop, zaznamenané. Píšem si to pre následnú objednávku alebo pre následný supply drop. Dobre byty, super, som rád, že mi donesú nejaké nové spodiare. Ale tiež to zároveň vyzerá, dámy a páni, že konečne sa AMCčka zobudili. Máme tu nejakého nového šéfa AMCčok, alebo minimálne nejakého nového člena týchto žoldnierov, ktorý podľa všetkého ide tentokrát po nás. Vyzerá to na nejaký zaujímavý boss súboj. A vyzerá to tak, že... Počkaj, kade teraz ďalej? Vyzerá to tak, že tento nový šéf žoldnierov je dokonca ten type, ktorý tam našim kolegom, ak si pamätáte z začiatku, urezával uši, takže jo, to bude nejaký... Ja som keket. Takže to bude nejaký potomok asi Sejly z Far Cryu Primal, našej obľúbenej ušnej kulinárky. Ježišmária, znova si to musím celé vypočuť, nehovorte mi, že áno. Ah, shit, no nevadí, teraz už to nebudem zdržiavať. Find den kleinen Mann und lass mich nicht hängen. Copy that. Zulu 1, Kilo 1, move in. Alpha 2, get soldiers on ground, move in. No okej, takže na nás posielajú obyčajných pešiakov, čo sa im v minulosti hodne vyplatilo, že jo? Pretože všetci vedia, že cez obyčajných pešiakov nemám šancu prejsť, pretože všetci vedia, že určite som v poslednej dobe nerozstrel asi minimálne niekoľko miliárd skupín týchto obyčajných pešiakov, takže sa rozhodli, že pošlú ďalšiu skupinu obyčajných pešiakov. Ja, to bude určite tentokrát fungovať. A už tu máme dropshipu, už ich tu máme, AMCčka dobehli na scénu, dámy a páni. Je čas znova im nakopať prdele ako obvykle. By the way, túto zbraň, čo som si teraz zobral, to je Thunderbolt. No ono je to, dalo by sa povedať, niečo na štýl raketometu, akurát, že to strieľa také energetické kule, ktoré potom po dopade vypadnú. A jedna zaujímavá abilitka tejto zbrane je, že funguje veľmi podobne ako BF motherfucking G, a to si nerobím srandu. BFGčko totiž to robilo jednu vec, ak si pamätáte, ono tiež vyslalo taký energetický projektil v Doome. A ten energetický projektil, keď išiel, tak zasahoval okolitých nepriateľov, že jo? Okej, tu máme nejakých? Oh wow, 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 počkaj, oni sa ma snažia docela odklúčiť, smrádi, hej! Okej, ďalší dole, koľkých tu ešte máme? Dobre, ten je dole. Ty vole, už mi dochádza pomaly, ale iste neviditeľnosť. Neviem, koľká ti sú tu ešte, ale... Dúfam, že uši ten je za bariérou. OK, takže na to použijeme neviditeľnosť. Sekundu, sekundu, sekundu. Neviditeľnosť a ideme na ňo. Čiajte na to, čiajte na to. Čiajte na ten promúf! Ale ešte žije, jo? A kurva. Predale, predale, predale. Niekto ide po mne. OK, chvála Bohu, nabil sa mi život. Let's go, koho tu máme ďalšieho. OK, paráda páni. Jo, jo, vychádza vám ten útok na mňa. Určite aj na budúce. Super, dobre, to by sme mali. Je tu ešte niekto? Tuto zhora možno by ešte niekto mohol byť, takže sekundu. Idem sa tam pre istotu pozrieť, že či tam náhodou niekoho som nechal, pretože rozhodne by som nechcel mať AMCčákov za prdelou. Jo, by the way, tam ten Richter, neviem či ste si všimli, ale má taký docela zaujímavý prízvuk, určite je to Nemčúr.
Jo, aby sme sa vrátili k tomu, čo som chcel hovoriť. Toto. V podstate, ja si nechávam zatiaľ náboje do tejto zbrane. Naschvál si nechávam náboje do tejto zbrane, pretože tento prvý stret není až taký nebezpečný. A neskôr, verte mi, neskôr tie strety budú o niečo nebezpečnejšie. Inak, tu máte takú zaujímavú vec, na čo môžete použiť práve Arc Tool. Vidíte, že tu máte stalkerov, keď použijete Arc Tool, tak tí stalkery sa stanú priateľskí a budú proste jednoducho budú aktívni s vami, jo? Budú priateľskí a budú obraňovať a budú útočiť na nepriateľské jednotky. Tiež môžete spraviť takéto niečo, neviem čo som síce teraz presne spravil. Počkaj, pozriem sa, či tu mám niekde, jo, výťah. Shit, to som posral. Takže takýmto spôsobom si práve v tejto oblasti, neviem či to funguje v iných oblastiach, myslím, že nie, ale v tejto oblasti si práve takýmto spôsobom môžete privolať ako keby posily. OK, tu máme ďalší, o, Gravity Star, hej, Gravity Star, to je čo, hej? Počkaj, tam máme Stalkerov. OK, aktivujem ich rýchlo. Super, Stalker je aktivovaný. Ja odtiaľ to vypadne niečo najrýchlejšie. Nech sa o to starajú stalkery. Jo, toto je dôvod, prečo som si nechával ten raketomet, dámy a páni. Vidíte tam toho veľkého parchanta? Jo, to je dôvod, prečo som si nechával raketomet. Pretože, alebo raketomet, dalo by sa povedať, že je to nejaký energy med, alebo niečo v tom mysle. Pretože tento energy med je, ako vravím, v podstate anti-tank zbraň, alebo anti-titánová zbraň. Dalo by sa povedať antititánová zbraň a teda vynikajúco funguje práve na tamtých veľkých obrenných sračkoidov. Paráda, to by sme dali. Let's go, rýchlo pokračujeme ďalej, pretože sme tu stále pod poriadnou palbou. Come on, come on, come on, come on, come on. Čím rýchlejšie, tým menej nás zasiahnu. Takže máme nejakého pána na holenie tu, ne ten... OK, shit. Neviditeľnosť. Okej, okay, super, tuto by sme mali mať jeden L-starík, ne, nemáme tu L-star, no nevadí. Okej, okay, tiež, nepriatelia môžu rovnako aktivovať práve týchto droidov, alebo... Oh, fuck! Neviditeľnosť. Alebo lepšie povedané práve týchto stalkerov, takže keď ich neaktivujete vy, tak vám hrozí, že ich aktivujú nepriatelia a tým pádom prídete o výhodu. Až máme tu ešte... Oh, shit! Prej, máme tu ešte niekoho a ten mal dokonca brokovnicu, teda nič príjemné. Počkaj, musíme chvíľku počkať, sa nabere život. Preskačeme to na druhú stranu. Dobre, vyzerá to tak, že sme maximálne v pohode. Sekundu, dáme si túto zbraň a teraz vám ukážem, aký je práve ten efekt toho BFGčka. Jo? Vidíte, že tuto dole by mali byť nejakí nepriatelia. Vidíte? A teraz, pozerajte na to. Počkaj, prečo ich to neelektrizovalo? Čo to bolo od nich ďaleko? No, tak teraz neviem, to je divné. Ono by ich to malo... Oh, fuck. Ono by ich to malo elektrizovať, alebo minimálne, keď som to používal naposledy. Jo, vidíte, teraz to toho jedného zelektrizovalo, ale z nejakého divného dôvodu to elektrizuje len jedného. OK, na čo sú tieto hviezdice, mi ma ešte zaujíma. Oh! Tak toto som mal vedieť skorej, ja som tieto hviezdice nikdy nepoužil. To sú normálne hviezdiče, čo spravia takú malú červiu dieru a všetkých nepriateľov do nej stiahnu takú gravity, doslova takú gravitačný vír spravia. Ty prde, tak toto som vôbec netušil. No toto keby som vedel, tak tieto hviezdice sú moje najobľúbenejšia zbraň ever, ten out of ten IGN, pretože to je v podstate lepšie než akýkoľvek granát, že jo? Ako pred granátmi môžu zdrhnúť. A, arc granát, alebo toto by sme mohli vyskúšať. Tých granátov je tu hodne veľa, ja ich nepoužívam. Mal by som asi troška ich viacej používať, pretože určite to bude rozhodne zaujímavé. Ja na to som mal bohužiaľ len jeden granát. Tak ja sa možno vrátim pre nejaký druhý granát. Ukáž, čo mal tento typek tu so sebou. Jo, tí majú tie ešte elektrické granáty, takže poberiem nejaké od nich. Počkaj, hovno, ja už mám svoje obyčajné granáty. Do prdele, ja som si tie špeciálne minul. OK, teraz pravda, že hlásili títo poslední dvaja vojaci, že potrebujú posily. A že vraj posily sú na ceste, veľ, bohužiaľ títo dvaja vojaci sa posil už rozhodne nedočkajú. OK, vyzerá to tak, že máme nejakú ďalšiu žeriavú akciu. Ukáž, sekundu, pozrieme sa na to. Jo, potrebujete sa s týmto žeriavom dostať k tamtomu druhému žeriavu. Toto je troška taká logická hádanka, teda pre... totálnych retardov, pre normálnych ľudí je to úplne easy peasy lemon squeezy, ale tak ty vole, nesúďte ma, hej. Inak tiež,
som si celkom istý, že nemám povolenie obsluhovať tieto výťahy. Lenže miestni roboti alebo miestni delníci mi určite nepomôžu. Nie po tom, čo som ich kamošovi ukradol Arctool. Teraz sú určite všetci... Teraz sú všetci proti mne určite zaujatí. Ty vole, ja som ten Arctool fakt kurňa fix potreboval. OK, dobre, takže toto by sme mali. Teraz sa musíte vrátiť a presunúť túto stenu smerom k tej stene, aby ste si vytvorili takú ideálnu skákaciu plošinku. Okay, skúsime to prcnúť rovno sem, paráda. Krásne som sa trafil. A vidíte, že takýmto spôsobom a zrazu ste si vytvorili krásnu plošinečku, z ktorej môžete z jednej strany skočiť na druhú a potom následne na ďalšie miesto, kam sa chcete dostať. Takže ideme na to. A že sa mi to podarí na prvý krát. Jumpity a je, sme tu, parádička. Inak tiež by som si už mal vymeniť možno nejakú zbrán, pretože tento L-Star už do neho mám len 31 nábojov. Wow, toto nebol dobrý nápad. Kade teraz? Dole nemáme ísť, že? Aj keď mohol by som sa ísť pozrieť dole, pretože možno by tu mohla byť helma. Let's go, poďme sa pozrieť teda dole. Keď neviem, či je to dobrý nápad, pretože sa najskôr zabijem. Nevidím tu nikde helmu. Možno je úplne dole niekde schovaná. Ale tak zatiaľ ju... Mohli by sme ísť pozrieť dole, možno tam bude helma, ale najskôr sa tam zabijem. OK. Takže to, že tam bude možno helma, sa mi rozhodne nesplnilo. To, že sa zabijem, sa mi rozhodne splnilo, ako ste to všetci očakávali. Pretože profesionálny parkourer v tejto hre Frankenstein sa proste jednoducho nezdá. Mne to vždycky vyjde, čo sa týka sebevraždy. Dobre, teraz to musíme, myslím, po týchto krajoch slajdnúť. Jedna, druhá. Oh yeah, sme na druhej strane. A do prdele. Vyzerá... Jo, chcel kontaktovať. Tento týpek chcel práve kontaktovať jednotky, ktoré sú už dávno po smrti. Moc mu to nevyšlo. OK, dobre, takže teraz sme v poslednej lokácii. Pomaly, ale iste sa myslím blížime práve k tej súčiastke, ktorú potrebujeme dostať. Pretože tu niekde sa práve nachádza náhradný satelit. Á, tuto by sme si mohli zobrať Mastiffa. Ten sa určite v tejto situácii za chvíľku všimne. Teda šikne, chcem povedať. A tuto máme nejakých pánov. Myslím, že som stihol ešte minimálne jedného zabiť. A do prdele, oni tam aktivovali. Kurňa. Keď prebíjame. Že oni mi sa veľce rýchlo naskáču, títo hajzlíci. Oni tam aktivovali teraz Stalkerov. Jo, vyzerá to tak, že odtiaľ zdrhli. Už rozhodne vedia, s kým si zahrávajú, čiže... Už nič nechávajú na náhodu, aktivujú Stalkerov a vypadnú odtiaľ to, čo najrychlejšie sa dá. Ukáž, čo máme tu? Tu máme Tikov. Aha. Tu máme Hemlocka. Viete čo, tuším si nechám... Nechám si zatiaľ... Alebo zoberiem si Tikov? Jo, zoberiem si Tikov. Tici sú docela dobrí, to máte skoro istý kill, keď tika použijete. Ono to rozloží klasicky toho pavúka, že jo, a ten pavúk potom naháňa vašich nepriateľov. Čiže tík je v podstate taký, hovorím, taký skoro istý kill. Hej, čus pičus! Okej, tí sú dole. Ešte. Skúsime im sa naházať jedného tíka, druhého tíka. Jo, vidíte? Ďalšieho tíka. Až čo ten tík spraví? BAM! Paráda! A sú dole. Teda minimálne jeden je dole. A tí tici sú nie úplne najlepší vyberať si správnu pozíciu, od ktorej zaútočiť. Jo, tu máme nepriateľských vojakov, hodíme im tam tíka a sme vyhrali. Hotovo. Tík to krásne odpálil. Hovorím, tici sú hodne dobré granáty. A celkovo granáty sú hodne dobré, lenže ja ich nepoužívam. Ouuu, to by tu malo troška poklepať. Nie, ten je rovno mŕtvý. OK, paráda. Dobre, poberieme nejaké ďalšie ARC granáty. Tie budú, predpokladám, hodne solidne fungovať práve na robotických nepriateľov. Tu máme R201, čo je taký... Počkaj, hneď si o tom môžeme prečítať. Firepower Blast Ball of Energy. A čo robí táto? Plne automatická a veľmi, veľmi dobrá presnosť. Čo máme tu? Double Take. Toto vyzerá hodne dobre. To je Volt, Twin Fire Sniper Rifle.
OK, sniper riflina, ktorá strieľa dva projektily naraz. To by sme si teoreticky mohli nechať, pretože myslím, že v ďalšej oblasti sa nám to hodne, hodne šikne. Takže mohli by sme si toto na chvíľku nechať. Predsa len tú zbraň sme ešte neskúšali. OK. Takže, BT zaznamenal modul. Zulu 1-6 to Richter. The pilot's intentions are unknown. He may be attempting to draw us away from the Titan. BT. Focus on the pilot. I have other plans for the Titan. Jo, tuto pán Richter si myslí, že veľmi jednoducho dajú dole pilota, že on má iné plány pre Titána. Well, Sherlock, doteraz sa to nepodarilo AMC, čo ti pre Boha hovorí, že by sa ma teraz mohli zbaviť. Inak, tuto pravda, že nahekujem všetkých stalkerov, ktorí sú tu, pretože určite si všimnete, že táto lokácia je pomerne roberá na docela solidný prepad, ktorý pravda, že ako iste chápete, príde. A preto je úplne ideálne, keby sme ešte pred tým prepadom... tu máme túto vecičku, ukáž do tej, koľko máme nábojov, neviem, ale mohli by sme nabrať nejaké ďalšie. Ešte predtým, než vôbec ten prepad príde, tak pravda, že by sme si to tu mohli na ten prepad pripraviť. Vidíte, že je tu plno stalkerov, ktorých tu môžeme aktivovať. Sekundu, ja sa ešte popozerám, či som tu nejakých nenechal. Mám taký pocit, že tých stalkerov je tu určite viacej. A rozhodne, keby ten nejaký nepriateľský protiútok, ktorý sme si už vyjasnili, že príde, pretože aj tá vysielačková komunikácia o tom jasne hovorí. Tak keď ten nepriateľský útok príde, tak rozhodne nechceme, aby si títo nepriatelia aktivovali stalkerov pre seba. V tejto hre nemáte niečo ako XPčka ani žiadne levelovanie, čiže je úplne zbytočné, aby sme ich nechávali na to, aby sme ich odpalili my, že jo. Ukáž, čo máme tuto za zbrane? To je myslím tá snajperka, OK, tu tam môžeme nechať. No, vyzerá to tak, že všetkých stalkerov, ktorí sa dali, sme aktivovali a teraz je na čase, aby sme aktivovali prechod práve k tej súčastke, ktorú potrebujeme. OK, musíme presunúť satelit úplne doprava, aby sme ho mali po ruke, aby sme sa k nemu mohli dostať bez problémov. Na čo sú vám posily? Typické. OK, posiela vám posily. A teraz nám tu prichádza smrad, kvôli ktorému sme si znova nechali ten raketomet. Takže musíme počkať, než zosadne dole, aby sme na neho mali presnú ranu. Teraz ho tam chvála Bohu zabávajú stalkery, takže my sa ho môžeme zbaviť. OK, je dole, luxuska. No a teraz, jelikož nám ešte zostali nejakí stalkery. A toto nie je dobré, toto nie je dobré, toto nie je dobrá zbraň veru. Snajperka not me gusta, ukáž, dáme si radšej nejakú poloautomatiku. Ja proste som není snajper hráč, ty vole. Ono hlavne v takejto rýchlej akcii, ako je Titanfall, používať snajperku, nezrovna sa nám to hodí, že jo. Takže ešte tu máme nejakých nepriateľov. Našťastie stalkery, to tu docela solidné rektia, docela solidne nám pomáhajú. Počkaj, tam som videl záblesk nejakého ďalekohľadu, myslím, že tam máme snajpera. Oh fuck! Ej ty hajzli, kam si myslíš, že utekáš? Smrad, taký ninja kick som mu išiel dať. Pozrite, tento stalker už za sebou ťahá nohu. Hej, boj sa stalkeríček, už letím, pup! Paráda, skvelé. Dobre, máme to tu vyriešené. Myslím, že už tu nemáme žiadne nepriateľské jednotky a tým pánom sa môžeme vydať k tomuto satelitu. A získať súčiastku, ktorú tak nutne potrebujeme. Paráda, pre toto sme sa sem celý čas trepali. Neviem síce, ako to teraz odnesieme späť. Že ono to vyzerá docela ťažké. Dobre, a BT teraz na nás čaká, dokedy sa nevráti. Čo je toto za zbraň? Pretože táto zbraň sa mi hodne, hodne páči. No, vyzerá to tak, že to má nejakú kombináciu energetic... počkaj, kade teraz? Jak teraz ďalej? No, vyzerá to tak, že táto zbraň má nejakú kombináciu energetickej munície. S klasickou muníciou. OK, to by sme mali. Nabíjame ďalší. Jo, vyzerá to tak, že BT tam má problém. Nepriateľské jednotky dobehli. A ono síce BT sa o seba vie docela dobre postarať, lenže rozhodne nie je taký efektívny, ako keď sme tam zároveň my a ovládame ho.
Takže musíme si pohnúť. O, kade teraz? Jo, tady to. Šup, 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 šup. Dúfam, že padne správne. OK, paráda. Kde máme BT-ho? Sekundu, dáme teraz nejakú inú zbraň. Á, nepriateľské jednotky už idú na BT-ho. Ty vole, rýchlo ich musíme zostreľovať. Čím menej ich tam prejde, tým lepšie. Dobre, paráda. Postarali sme sa o nepriateľských peších. O, ježišmarja, ty sa tu kde zobral? Čus, bro. Fakt, toto nie je dobré. O, to bolo tesne. Ja som kokot. Ja sa tu neviem zbaviť jedného vojaka. OK, zoberieme si tohoto hemloka. Ty vole, to je len takáto poloautomatika, jo? A jdeme rýchlo za BT-im. BT už sa valím. Bro. BT, jak ich tu vyjadzuje. Ty vole, to je len takáto poloautomatika, jo? BT, let's go, ber ma k sebe. BT, BT, kde si? Kurva, BT, stoj ty hovado. OK, OK, BT je super, sme v BT. Rýchlo prehodíme nejakú inú zbraň, prehodíme Jonta. A ide sa na to. Ty vole, nepriateľskí tici. Toto není dobre, toto není dobre, toto není dobre, potrebujeme nabrať nejakú. OK, týchto tu prerážame tým, že po nich pobeháme. Vole, nepriateľskí tici, toto není dobre. OK, tu máme... Dáme špeciálny supersilný mod, aby sme sa o čo najrýchlejšie zbavili. Potrebujeme nabiť nejakú energiu do štítov. Super, ďalší nepriateľský stalker dole. Luxuska, ide to. Super, čo máme ďalšie? Kanón, BAM! Máme tu ešte nejakých silných nepriateľov? Ne, nemáme. Viete čo, v tomto prípade možno bude dobrý iný loadout, a to Expedition, pretože Expedition zameria koho len potrebujete. Expedition zameraný a dávame raketky. Paráda, Expedition rozhodne v tomto prípade pomohol. Znova Expedition, ďalšie raketky. Samonavádzané raketky v tomto prípade, ale v prípade mnohých nepriateľov naraz sú o mnoho účinnejšie, pravda, že než nejaká single target zbraň. Hotovo? Dobrá práca, BT. Ja som OK. Hell yes. A čo ty, BT? Barely. To bylo tough. Ako ty, BT? Damage report. Critical systems are functioning properly, and despite your self-evaluation, I'm certain Captain Lastimosa would have said you fought well, Cooper. Thanks. OK. Takže, vec je, bohužiaľ, že... Pravda, že nejaký ten výťah tam hore zabudli postavať, čiže... Hádajte, čo nás čaká druhýkrát za jednu epizódu. BT, čo hovoríš ty na situáciu? Protocol 2, mission update. Replace the uplink module. The socket for the module is at the top of this dish. A throw combined with additional climbing is required. BT, tebe sa to hádzanie začína hodne páčiť, že? Ty v tom máš strašnú pasiu, že? OK. Tak poďme. Pokus číslo 2. Prvýkrát sa ti to docela podarilo. Wow! BT! Vynikajúci hod! Ty vole, ty sa snáď začínaš zlepšovať! BT, takýmto spôsobom, až skončíš kariéru v milícii, tak ťa môžeme prihlásiť na nejakú špeciálnu robotickú bejzbalovú ligu ako profesionálneho nadzadzovača, brácho. Hej, jump, BT, jump na druhú stranu. Ale ja mám taký sprostý pocit, že odkedy sme mu to pripomenuli, ešte tam, keď hádzal tú kotvu, tak BT má z toho obrovskú pasiu, proste aj jednoducho hádzať na... Oh shit, nepriateľské sondy. Je, tých sa musíme čo najrýchlejšie zbaviť. Ale zice tieto nepriateľské sondy sú nič strašné, ale ja som si zobral docela na prd zbraň. Oi, pilot. This is Cuban Blisk. You've been listening to us, eh? You want to be a hero, yeah? Okay. Keep coming at me. Keep coming. But if I were you, I'd stop trying so hard to be a hero. To live longer. Blisk, vodca týchto žoldnierov, práve zistil dosť nepríjemnú vec, že jeho piloti, jeho ostatní žoldnieri, ktorí slúžia pod ním, pomaly, ale iste zomierajú. Ten prvý, neviem, ak sa volal, to už si fakt nepamätám, teraz to povedali by the way v ukážke, takže je dosť divné, že si to nepamätám. Tá druhá sa volala Ash, takže teraz jeho ako keby zástupkyňa zistila, že sú mŕtvi títo dvaja žoldnieri. A zároveň zistili,
Že sme ich zobrali, počka, kade mám ísť teraz ďalej, zároveň zistili, že sme ich zobrali komunikačné zariadenie a že ich celý čas odpočúvame, takže nás pekne krásne oficiálne privítal. A že jestli sa chceme stať hrdinom, nech ideme, nech ho následujeme. Ale že máme to nechať, pretože tým pádom budeme žiť o mnoho dlhšie. Well, neboj sa bro, už som na ceste, ja a BT. OK, paráda. Myslím, že vodca akokoľvek je sebavedomý, tak po zlikvidovaní dvoch jeho v podstate podriadených už by pomaly, ale iste má rozmýšľať nad tým, že možno nie sme len taká nicka, ako si myslí, že sme. OK, teraz toto bude troška nebezpečnejšie. Super, sme na druhej strane, paráda. Let's go a sme hore. The dish will automatically reorient itself once the new module is installed. OK, takže, vyzerá to tak, že jakmile nainštalujeme nový modul, tak dish, alebo tento satelitný tanier sa sám preorientuje, preorientuje svoju polohu. OK, neviem, čo to presne znamená. A rozhodne to nie je bezpečné. Tak, mission accomplished, do prdele! Dobrá práca, brácho. To je strašné hovado. Ja Cooper mu ukážeme dobrá práca, aby ty rozmýšľa. What the fuck? Dámy a páni, ovšem to ešte stále není koniec. Tuto nášho dobrodružstva pri satelitnom tanieri, pretože snad ste nezabudli na nášho nemeckého kolegu Richtera, ktorý po nás celý čas ide. Otázka je, aká ideálna zbraň na Richtera bude teraz dobrá? On je totižto dosť nepríjemný na blízko a aj na diaľku. Má diaľkové útoky, myslím, že on používa Towna, som si celkom... On používa tuším Towna, neviem, tuším, že Towna a je s ním dosť nebezpečný, pretože Town s tými jeho navádzanými raketami je pomerne nepríjemná vec, čiže potrebujeme si udržať čo najväčšiu vzdialenosť, tým pádom použijeme Yoma, ktorý práve s tým základným primárnym útokom je na dosť veľkú vzdialenosť a zároveň používa práve tento kanón, ktorý je potom niečo ako snajperská... Niekoľko čo ako snajperský kanón, s ktorým musíte presne trafiť, ale ako vravím, keď je nabitý naplno, tak absolútne je problém. Takže let's go, pán Richter. Intercept and destroy that pilot, then execute the remaining militia troops. Reapers inbound. OK, takže máme tu Reaperov najprv. Lock down the control room. Threats detected. Copy that, locking down. Reapery to sú taká... Reapery to sú taká, také predjedlo, dalo by sa povedať. Keď jeden Reaper dole. Druhý Reaper dole, akurát tento kanón je hodne dobrý. Hlavne keď ho naplne nabijete. Čo to bolo? Á, ďalší Reaper. Keď nabijame naplno. Shit, toho som netrafil. Okej, ty vole, musí sa uhýbať. Musí si nechať čo najviac života a čo najviac panciera na súboj práve so samotným Richterom. Verte mi, tento súboj vám nič nedá zadarmo. Paráda. Ten kanón je fakt brutálny v tomto prípade. A máme tu nepriateľského Titána. Počkať, nie, to sú ešte nepriateľskí titány stále. Ronin? OK, ten dostal pekný rekt. A tu máme Bruta. Sekundu, toho Bruta dáme docela easy peasy. Fuck, keď ho trafíme ovšem, že jo? Počkaj, skúsim mu dať plný úder s týmto, ak ho trafíme. Prdele! To je nevýhoda tohto kanónu, že on... Jak ho nabíjate,
A máme laser core, super, máme ultimátku, ktorá je práve pri tomto kanone, ale pri tomto loadoute veľmi, veľmi silná. A tu máme samotného Richtera. OK, neviem čo to meleš, ale rozhodne som pripravený nakopať ti tvoju tlstú prdel. Netrafil som ho, ja trafil som ho, ale oni majú fakt obrovské štíty, títo bosáci niekedy. OK. Ty vole, čo používa, neviem, ale nepáči sa mi to, sekundu. Máme laser core na, braté. Super. Použijeme laser core? OK, ideme na to. Ultimátka, laser core! Nechcel som ho teraz zabiť. Naschvál som ho nechcel zabiť s tým laserkórom. Sekundu, ideme si pre nejaké veci, pretože chcem mu dať špeciálny dokončovák. Ono práve týmto bossom môžete dať totižto špeciálne dokončováky. A o to sa teraz budeme snažiť. Aby sme Richterovi dali špeciálny dokončovák nakoniec. Ono to je to síce nepríjemné, pretože musíte sa priblížiť. Hodne blízko k nemu. A rozhodne to stojí za to. Do prdele, myslím, že dával ultimátku. Teraz sa k nemu musíme priblížiť. Come on! On predá mi pravda, že bude utekať. Yes! Oh! To bolo krásne. Proste sme ho prehodili a narvali sme mu dve plné salva do kokpitu. Tak toto rozhodne nerozdýchal. Dámy a páni, a tým pádom sme zrušili ďalšieho elitného žoldniera. No okej. Dúfam, že ich boss sa pomaly trasie, pretože ideme si rozhodne aj preňho. Pilot, recommend you disembark. Okej. Okay. 25%. 60%. Almost there. 80%. Signal strength and maximum power. We are on yes! Transmission. Broadcasting data stream. Awaiting response. Here's hoping someone's still up there. Intel odoslaný. Teraz len dúfa, že niekto tam hore je. Militia SRS. Authenticate. Commander Briggs, this is BT-7274. Protocol 2. Uphold the mission. Report intel to the fleet attached to the SRS unit. Solid copy. Intel odoslaný. Niekto tam hore naozaj bol. A tu máme miličné posily. Podarilo sa. Correct. Captain Ty Lastimoso was killed in action. I am now linked to an acting pilot, Rifleman Jack Cooper. Wait a minute. Lastimoso linked you to a rifleman? Yes. He had no other options. Understood. We'll get you transferred to a fully qualified pilot. Objection. Cooper is my pilot. Our combat effectiveness rating now exceeds 90%. Request permission to retain this link. You're lucky our backs are up against the wall, BT. Permission granted. That's high praise coming from a machine, Cooper. Thanks to your scan data of the Ark, we've tracked its energy signature to an IMC base right here on Typhon. We don't have much time. Let's go. Dámy a páni, veliteľka Briggsová nás chcela, alebo nášho Titána chcela preveliť plnému pilotovi, pretože my sme ešte oficiálne stále len obyčajný rifleman, čiže obyčajný peší vojak. Takže chcela teraz BT-ho preveliť, jelikož jeho bývalý pilot je mŕtvý, chcela ho preveliť plnému pilotovi, lenže BT sa za nás prihovoril, že náš rating je dokonca viac ako 90% efektivity a BT sa za nás prihovoril, že či nemôžeme zostať my jeho pilota. Briggsová to našťastie povolila. Hell yes, pokračujeme s BT ďalej. Dámy a páni, budem ale tu končiť epizódu, myslím, že 40 minút je úplne ideálne na jednu epizódku. Pekne krásne sme dokončili ďalšiu časť hry. Musím vám povedať jednu vec. Po tejto časti
nás čaká jedna obrovská adrenalinová akcia až do úplného, ale úplného konca. Čiže zostaňte so mnou, pretože od ďalšej epizódy to bude totálny masaker. Verte mi, teraz až do konca to bude nenormálne. Toto je najlepšia časť hry. Inak, tiež bohužiaľ sa blížime už ku koncu, takže nevidím to na viac ako 3 epizódky, alebo 4 možno epizódky, ovšem rozhodne to budú 3-4 extrémne dobré epizódy. Dámy a páni, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si túto epizódu pozreli. Obrovsky si toho cením. Nezabudnite, keď tak pod túto epizódu dať váš lajčík, odber, čeknite môj Facebook, je hore na kanáli, ho nájdete, kde pravidelne uverejňujem statusy ohľadne videí a statusy ohľadne mňa, čo sa deje, čo sa bude diať. Nezabudnite šernúť toto video, to je taká vecička, ktorú môžete spraviť, ak chcete pomôcť rastu môjho kanála, a uvidíme sa v ďalšej epizóde Titanfall 2. Majte sa.